Byt alebo dom? Dom. Prečo? No lebo tam sa nás viac zmestí a máme každý svoj priestor. Mesto alebo vidiek? Mesto? Prečo? Rebeka, všimáte si, že si sám odpovedám? Pretože potrebujeme v dosahu mať divadlo. Ale samozrejme rád utekám na vidiek, kde sa potrebujeme aj skovať. Obývačka s kuchyňou alebo zvlášť? Toto je väčšiný problém. Ako chlap hovorím zvlášť, ale žijem s kuchyňou, pretože aby žena nebola odstrkovaná. Vaňa alebo sprcha? Váňa, ale mám takú famóznu sprchu, čo vyzerá ako váňa. Závesy alebo žalúzie? Závesy asi, keďže som dosť často v hoteloch, tak som taký zvyknutý, ale tie žalúzie podľa toho aké tiež, akože keď sa dajú krásne, tak ako aj sú dobré žalúzie, ale myslím si, že preferujem závesy. Koľkokrát ste sa v živote sťahovali? Nemám to spočítané, ale málokrát, pretože som v tomto taký konzervatívny, že teda nemám rád úplne tie zmeny, že keď už je niečo moje, tak nerad to opúšťam, neviem sa toho moc baviť.